Čaute, moje meno je Tomáš a toto je moja videorecenzia na hru Titanfall. Titanfall je momentálne úplná novinka na hernom trhu, v celosvetovom hodnotení dostala priemere 9 z 10. Jedná sa čisto o multiplayerovú hru, kampaň je rozdelená na dve pasáže, z čoho v jednej hráte za vojaka IMC pechoty a v tej druhej ste vojak milície. V celej kampani je dokopy 9 map, no v multiplayerovej časti je ich 15, a to Airbase, Angel City, Boneyard, Colony, Corporate, Demeter, Fracture, Lagoon, Nexus, Outpost 207, Overlock, Relic, Rise, Smuggle, Cover a Training Ground. Čo sa týka režimov hry, tak tu máme na výber Attrition, Last, Titan Standing, Hardpoint, Capture the Flag, Pilot Hunter a Variety Pack. Čo sa týka pilotov a titanov, tých si môžete prerábať podľa seba, meniť zbrane, schopnosti, taktické veci. Pred začatím hry máte možnosť aktivovať si 3 burn karty, ktoré si počas zápasu môžete aktivovať a slúžia ako vylepšené danej schopnosti, napríklad šprintu, presnosti mierenia. Čo sa týka hráčov na boisku, tak je to 6 versus 6, no k obom stranám sú pridaní boti s veľmi nízkou inteligenciou. Boti hre dodávajú pocit plných map a hlavne stálu akciu. Na hre je výborná otvorenosť mapy, dostanete sa naozaj všade. Pomocou dvojskoku, dobrému ovládaniu, bežaniu po stenách a množstvo ďalších výhod postavy. Čo sa týka grafiky, hra beží na modifikovanom Solar Engine. Bohužiaľ, hra rokmi starého engineu to pocítila hlavne slabšími textúrami a výbuchmi. No ako sa hovorí, konzolisti, nejde o grafiku, ale o hrateľnosť. No a pri tejto hre je výborná. Ako by som dal prehľadné menu, veľmi dobrú hrateľnosť, silne návykovú akciu, vyváženosť hry, voľnosť na boisku a rýchle tempo. Ako mínus by som dal podanie príbehu, ktorý je počas klasického multiplayeru hovorený, no počas hry sa neviete sústrediť na príbeh. Aj keď nemáte radi multiplayer či sci-fi žáner, tak táto hra vás určite nesklame. Odporúčam ju vyskúšať, takže moje hodnotenie 9,5 z 10. Takže to bolo odo mňa všetko, ďakujem vám za pozornosť, majte sa! The air support there alone is bigger than all the militia fleets combined. Replacement Titan is ready for launch. Signal when ready. Press your streak. Nice moves.